predpokladám, že ty ideš vedľa Adama. S tou kamerou. On nás bude obchádzať všetkých. Choďte. Jak kuželky. Nie. Ja neviem ako, takže ja idem To je jedno. No, však každý Za mnou, tak ti to je jedno. No však tak, podľa svojich možností a schopností. Že neviem, kade to ide, vieš? Není to nič, čo by ťa akože vyplašilo. Všetko nemusíš ani nič skákať. Nie, to nehovorím, ale že aby som zle niekde neodbočil, či nie? Nemáš kde. Bežte za radom. A je to také, že nemáš sa kde počkať, lebo tam nie je priestor na hody. Á, nájdeme si v strede jeden. Poďte. Poďme, však ja idem posledný. Nie, poďte. Tak ja viem, že ty nás všetky šlahneš, ale... Nie. Aj ty nás chceš obehať, Adam? Poď. Čakaj, baterku zapnúť. Väčší výkon. Sedačka dole. Dajme potom, hej? Koľko zaujímavé. Dosť dobre. Dosť dobre, ty kokos. Akože... Není to nič, čo by ťa vystrašilo, No, ale... akože nejdeš na bez brzdy. Nie. Ale dobre, že to je dobre, že si to je nekam. Áno, a široké, pekné. Dosť dobre, dosť dobre. To je to model. A to normálne... A to, Aha. to je to chalanisko, čo bol prišiel na tom bagriku a takto spravil? Ako? Na tom bagriku prišiel tu. No, malý minibager, on tu stále ešte pred 2 mesiacmi dole stál ten minibager. A tu majú žabu, ešte to uhutnili. Aha, ale tá už je to dlho. No. Bez Ale je to také kamenisté, podľa mňa sa to rýchlo vymie. Že není tu tej hliny takej. Aha. A pekné prostredie, aha. Akože prostredie po piči. A to akože dostal povolenie od mesta, alebo? Určite musel mať. Alebo Uber. Ideme? Čo, Adamko? Stoj! Nie. Stoj! Ešte väčšiu rýchlosť a nebáť sa, to tam chce. Kokot, ale normálne keď chvíľu nedáš pozor, tak to zrýchle jak kokot. Piče no, zápestia. Aha. Zápestia cítiť. Piče, Kokot, ale... krížom. Aha. Bohatstvo. Kokot, aké dole to dneska. Tak to je z hlboko hovorí, ale... Ide tam.
Ideme? Poď. Fucking good. Ale tento bicykel skáče jak do masla. Ktorý tento? Áno? No, Aj tento. Našľahané, hej? podstatne lepšie ako tento. No tak áno, však musí byť, keď... A sme dole. Super. Myslím, že som mal zablokovanú vidlicu. Á, super. Tak ešte raz. Tak ťa počkáme. No, ja tiež zadnú. To vážne? Neviem. Príprava. Pretože ja mám dve polohy, iba v polovici som mal. Jaj. Tento chodníček nebol spravený ešte minulý, len začínal pár metrov. A tento chodník, keby sme chceli, tak naspäť hore sa dostaneme? Asi. Aj tu je nejaký chodník. Ten je zaondianý už potom. Červený. Aha. Minulé zadalo Je tam? sme ešte tady to, že? Aha, vyšla. Ten pokračuje, ale je zahradený. Ale tento je strašne náročný. Tento? Pre teba. Pre mňa, to by som ani nedal na normálnom. Fakt? To je kolnica hore? To vyzerá tak, no. To vyzerá, že ide krížom cez všetko však. No, Ten ide chodník to krížom ešte hore. pred mesiacom nebol postavený. Asi najkratšie, ako sa dá, asi. Cez náš pozemok. No, hej, Tento je váš? áno. Alebo po ceste. Tam sme mohli opekať. Odtade to, ako vidíš, majú pozemok so znamenákom až pokade Až po dovidíš. To nie, ale bodaj by si mal pravdu. No dobre, tak Ale dobrý trail, nie? pozývam na pivo. Iba duj ho. Ale veď pridaj. Tak si sa vydýchal. Ale už si ma trošku spomaloval. To je to turbo, že na tom ja zrýchlim na 38 a mňa nebrzdí tá baterka, vieš? Ale troška sa už prašilo zabaviť. Ja som Nie, išiel- tam som pribrzdil v jednej zastrči, tak tuto. No ja som do krížom bol. Cez tie korene, hej? Ja takisto. A ja teraz doľava. Rozmýšľal som aj nad tým skokom, ale zbanal som tie korene. No, A stál to doľava. hej. Hej, tu je ten drop. Dobre Adam, poď. Poďte vy, čo to poznáte? Ja nepoznám. Nie? Dobre, tak poďme. Filip!
sa obzrel a skoro do hony. Čo? Nie, niekto zakričal, som sa obzrel a skoro stromo. Ja som 2 skočil, ale potom som... Dobre, vyskúšal som ho. Jano zostal hore? Ja som spolu tiež najbal. Bolo to tesné. Dobre, akurát máte Tomiče. Čo? Hej? Kuracione mostiky, to ste niekto skúšali? Ja som teraz skoro tam odbočil, ale... Ja tiež, keď sa pozrieš na moju gumičku. A to som si ju hore dával dole. Vidím, že tá je podľa mňa treba to... Ja mám skôr zozadný problém, lebo tam má malý zdvih. Nie, mala by, to by si mal mať akože On nič. to je oficiálne Zuzkin bicykel, tak ja som si ho len dofúkaval. Ale málo asi. Asi mal. To už bol doraz, no? Nevidel som ten dom. Dávaj, Adam. Môžeš ísť poď. Ja som tak uváhal, že si dotrvať na tebe. No dobre. Pozeral som, že čo to je. Išiel som za tebou. Čo bolo? To je, keby si normálne pridavný motor zapol. Počkáme zajaca. Stoj. Ja požiareku, to čo si zapol ten čip? Ale tam ti to, tam keď ideš pomaly, tam máš prúser. Áno. No tam za ním bola one. Ktorý myslíte, ten čo bol za tým? No. Ja si zapálil ty si tam bolo ten spätnú lavičku a ja za tebou, ty kokos. Ja tiež tak. Áno, tiež som pozval, že dúfam, že nebudem krátky. Lebo mením zadné koleso. Išli oni, ale som potom mal malú rýchlosť za radom. Poď Adam. Za Filipom ísť je troška náročné, lebo on si občas vybere trasu, ktorá není trasa. Ako teraz. Filip doľava. Čo ti jebe? Na tých dvoch neviem, čo mám robiť. No hej, dali. Spredne to mi zase na doraz. Gumička až dole.
To sú tie čipy. Ale máš tam záruku. Máš čas, pohodička. Dáš tu. Aspoň predne som podvihol. Aj tady to by sme išli, no možno. Kadiaľ? Tady to, alebo aj tady. No. Tu pôjdeme po takej peknej lúke potom dole. No. Taký zjazdík. To sa ti bude páčiť, Miro. Ja mám 950 výškových, takže Kokot, kde si nabral? Si ma pustil aj hodinky, tam či si sa prechádzal. čo som ešte na Radovom chodil. Dvaja a ešte jeden. Tým Obertových vyhráva dneska, čo? Lebo tam je posekol, bo vyšiel hlavne v hlavne. Tibor, čo ten tam nejme to plat? Platy. Tibor, ty zlietneš za chvíľku. Všetci sa mi smiali, keď som povedala, že chcem na to blatníky. Kde ste chytiť kaluš? No Ja podívaj, mám. aká som. Vpredu. No, Ale vzadu nie. nemali. Musíš iba preskočiť. Vydaj. Čo? Počkáme ich, nie? Nie. Kde je ten dobrý zjazd? Kde je ten dobrý zjazd? Napaš máte ma kokot z toho. To je príjemné.
Dobre? Príjemné. Jak ma tam vynieslo trošku do halúziek. Konečne, už máme na 20 km. No dobre, už iba 10 km tohto potrebujem a som spokojný. Radovi povieme až potom, že tam má kameň? Až doma nech si to vyberie, Radko. No jasné. To nehovorí. A tam, kde budeme všetci, nech si to pozrie. Obertový vedú. To je... Kde je Janček? To príjemné takéto zjazdy, nie? Určite. Tempom, tak áno. Oho, tam vyletel. Lachtista. Teraz kade? Dole ešte. A vybehneme na cestu na hlavnú. Ty to ste mali šťastie, kurva. Dneska sme videli 3 Hej? No, som nestihla. Zatiaľ som nestihla. nad Bojnicami, keď sme išli hore. Tam sme dve obehli. Tam sme 2 obehli. To bola pomalá. Fakt? Aha. Ale Mirovi poláva a Miro už 40 sekúnd. Aha, súky. Mne sa aj zdalo, že si hovoril, ale nikdy som ho nevidel. A bol som minul na tej temeskej, ale nedá sa mi ísť až hore. Na čom? Temeskej skale. Nedá, ja som tam ale bol a niesol som ten bicykel dobrú hodinu. Je to menší. Ideš? Poď môj. Poď. No, ja sa bojím, že ma potom zramuješ. Neboj sa. Ten Šulino čo vybehol? No, však ale mňa videl, vieš? A, A neviem prečo, akože nezareagoval. To sú takí, keď sú družinami, sú majstri, vieš? Ešte ty? není. Čo? Pauza. No už po dedine, no. Iba rovno? Vydaj.
za chvíľku už 30. Štvorka už je dlho. Počkáme na Adama. Podľa mňa touto lávou sme išli vedľa stromu, si pamätám, dolu sme sa... No hentá hej, ale táto podľa mňa nie. Nie, táto doľava. No. Táto doľava do Opatovec. Lebo si pamätám tento strom. Ja si tiež pamätám tu doľava. Túto doľava. Určite. Dobre, môžeme ísť. Ale môžeme sa tu napojiť. Toto tu ja? To je. Prerátával som. Je takisto, ako som tiež. Ale dostal som plnú forsáž do nohy. Vody. Uha. Kokot. Čo? Že toto je ten kopec Adam. Hej. Ešte hajzel. Toto je tá nepríjemnosť, no. To je najviac nepríjemný kopec v okrese. Ja viem, no. Tak počkaj, oddychneme si. Ja ťa zabijem. Ty si hajzel. Komu to zamotoval?
Jebem ti. Vieš, každý začíname od nuly. Pekne. Rádovo to hneď tam dole povie. Adanko, toto je tvoj kopec. Ty ho zablokuješ, super. Ja si to ešte potvrdím, že áno, to je on. Tajto si už išiel, Miro? Aj Rado videl cestu. Tu je cesta značená, ale nebola tam. Možno pred 70 rokmi. Keď na tankoch išli tadiaľ. Oh. Zapálil skoro. Hej, ale pamätáš si to podľa Bielištia? To som ešte nevidel. To som ešte nevidel také. Videli si ich? Videli si ich? Sa nedalo nevidieť. Čo ti jebe, riadne. Ale my sme to nešli. Nie, to je iná cesta. Teraz musíme ísť doľava, nie? Nie, táto cesta skončila. Áno, tuto musíme.